Ľudia odjak živa prispôsobovali prírodné prostredie svojim potrebám. Ale čo ak pritom prekročili únosnú hranicu? Vďaka Dňu európskej spolupráce, ktorý prezentuje užitočné iniciatívy, vám ukážeme projekt, v ktorom sa príroda chráni a zároveň rozumne využíva. Vzácne ekosystémy v okolí rieky Moravy doslova ožili. Podstatou projektu je manažment špeciálnych biotopov. Na jednom takom biotope tu teraz sa nachádzame. Posilnenie ekologických sietí po oboch stranách rieky Moravy a posilnenie environmentálnej výchovy na vybraných územiach. Sú tam tie 3 Ečka. Ekológia, environmentálna výchova a ekocentrá. A z toho vznikol taký akroným 3E Morava Nature, lebo sa jedná vlastne o prírodu po oboch stranách rieky Moravy. Ide o unikátne územie. Vstupná brána do Alpsko-Karpatského koridoru je súčasťou ramsarských lokalít aj sústavy chránených európskych území Natura 2000. Priľahlý Sandberg a jeho paleontologické náleziská len podčiarkujú vzácnosť lokality, ktorú v dobe treťohôr zalievalo more. Nachádzame sa na Devínskej Kobyle, čo je národná prírodná rezervácia. Dá sa povedať, že je to taký klenot nielen pre Bratislavu, ale aj pre celé Slovensko, lebo sa tu nachádza strašne veľa druhov, čiže je tu veľká biodiverzita. Pre zaujímavosť sa dá povedať, že takmer 40% všetkých rastlín, ktoré rastú na Slovensku, sa vyskytuje tuto na Devínskej Kobyle. Prítomnosť človeka tu bola cítiť vždy. Na lúkach sa pásli kozy a ovce a chov zvierat prinášal rôznorodosť rastlín aj živočíchov. Vzácne biotopy však postupne začali miznúť. Práve tieto cenné, lúčne, lesostepné biotopy boli zalesňované častokrát nepôvodnými druhmi drevín, napríklad borovica čierna alebo jaseň mánový. Čiže veľké komplexy tých lúk sme stratili práve takýmto umelým vysádzaním. Aby územie nadobudlo pôvodnú pestrosť, vrátili sme sa, tak povediac, ku koreňom a obnovili pasenie. Vďaka operačnému programu Interreg 5A Slovenská republika Rakúsko na roky 2014 až 2020 pribudlo do režimu pastvy viac ako 10 hektárov plochy a počet zvierat vzrástol na 60. Tie zvieratá nás aj jednak v truse, ale aj na svojich telách v podstate hrajú takú rolu takého prenášača tých semien, čiže v podstate niektoré plochy, ktoré sú nejaké zdegradované alebo zlé, tak práve tým, že tá pastva tu tak migruje hore-dole, tak oni plnia tú funkciu, že rozširujú tie semená tých rastlín. Tie zvieratá kopytami narúšajú povrch pôdy, čo je tiež veľmi dôležité, lebo je veľa druhov hmyzu, či už sú to nejaké samotárske včely, alebo aj veľa druhov rastlín, ktoré práve potrebujú takýto obnažený substrát pre svoj život. Súčasťou projektu sú aj aktivity na podporu ekoturizmu a vzdelávacia činnosť v oblasti ekológie pre deti aj dospelých. Bratislavský samosprávny kraj sa stará predovšetkým o povodie rieky Morava, ktoré je veľmi dôležitým ekologickým územím. A takisto ideme spolu budovať s našimi rakúskymi partnermi ekocentrum v obci Čunovo v Starom Kaštieli. Toto ekocentrum bude plniť ekoturistickú a takisto ekovzdelávaciu funkciu. Niva Moravy alebo rieka Morava je cezhraničná rieka. To znamená, nemá význam chrániť prírodu alebo starať sa o biodiverzitu len po jednej strane rieky Moravy. Hej, má to význam vtedy, keď zoberieme obidva brehy rieky Moravy. To je jedna vec. A druhá vec je to vzájomné oboznamovanie sa, čo je po rakúskej strane a čo je po slovenskej. Na rakúskej strane sa v rôznych lokalitách vrátilo do prírody spolu 250 oviec. Im Wesentlichen geht es einerseits darum, dass wir mit unseren Schafen natürlich einen Beitrag zum Naturschutz leisten, einen Beitrag zur Artenvielfalt, einen Beitrag zum Klimaauftrag von der Naturschutzabteilung, die Trockenrasen im Markteierauen beweiden. Und im Rahmen des Interreg-Projekts haben wir dann auch eine tolle Partnerschaft mit den
Kolleginnen und Kollegen aus der Slowakei und können unsere Erfahrungen austauschen. Sie mit der Arbeit mit den Ziegen, wir mit den Schafen. Lokality, ktoré sú súčasťou našej pozornosti v našom projekte, sú zároveň prvkami národnej a nadnárodnej ekologickej siete, o ktorú sa treba starať. Príroda nepozná hranice a ja som hrdý na náš región za to, ako sa vzorne stará o ochranu životného prostredia. Ekologické témy idú do popredia nielen u nás, ale všade na svete a som rád, že veľa ľudí si uvedomuje, že pokiaľ si nebudeme našu planetu chrániť a zveľaďovať ju, tak už ďalšie generácie budú žiť v úplne inom svete, aký sme mali my.